Keď som s maderoterapiou začínala, fascinovalo ma, ako dokáže obyčajné drevo pomôcť ľudskému telu. Tieto špeciálne valčeky robia s telom malé zázraky. Naštartujú váš lymfatický systém a rozprúdia krvný obeh. Telo sa tak začne prirodzene zbavovať toxínov a zadržanej vody. Z estetického hľadiska maderoterapia vyhľadzuje pokožku a rozbíja podkožný tuk, takže celulitida postupne mizne. Pokožka zostáva pevná a elastická. Často sa však stretávam s tým, že maderoterapiu odkladáte. Čakáte, kým schudnete, pretože sa hanbíte za svoje telo. Chcem vám povedať jedno. Prosím, nečakajte na dokonalosť. Nemusíte schudnúť, aby ste mohli prísť. Nemusíte byť dokonale oholené ani riešiť čokoľvek iné, čo vás brzdí. Som tu na to, aby som vám pomohla naštartovať zmenu a urobila maximum preto, aby ste sa vo svojom tele cítili skvele a zdravo. Príďte si to vyskúšať na vlastnej koži, teším sa na vás.